Zdravím vás a prajem krásnu, slnečnú a cyklistickú nedeľu so slobodným životom. Užijte si pohodu, lebo zajtra už začína znova pracovný týždeň. Majte sa krásne všetci. Ahoj! Aj pivovár môže byť atrakcia, najmä keď je to v Česku. České pivo je veľmi známe a slávne pivo. Pohľad na kozlovnu, kde sa podáva vynikajúce jedlo a k tomu samozrejme veľkopopovický kozol. Aby ste si nemysleli, že to je len tak ten kozel tu má fakt svoje miesto, výbeh, aj keď teraz ich tu akurát vidno nie je. Ale tu sa zvyknú motať. Tu sa s nimi väčšinou deti hrajú a krmia ich, aj keď by sa to nemalo. No a ešte si urobíme záber na terasu reštaurácie, kde, ako vidíte, sa aj cyklisti zastavujú na stravu a občerstvenie. Je to skrátka slobodný život.